Nech sa mi vopchajú do machine houseu. Pohádžem ich radom do drviča. Ukáž. Bolo ti to aspoň hodno? Kto si? Riadne sa ťa spýtujem. Dajte pozor, tu sa pracuje! A nezamestnaný vstup zakázaný! Vieme, čo robíme a nerušte nás! Hýbajte šikovne! O chvíľu sa strieľa! Čo neidete s podkom? Vravím, že o chvíľu sa strieľa. Nevideli ste tu podozrivého chlapa? Už včera tu koho si hľadali. Ale ja nemám kedy obzerať sa po vtákoch. Hotovo?